Ahoj, volám sa kapitán Klingáč. Chcem vám povedať, jak sme sa zabávali na loďach. Keďže na loďach sa bavilo strašne veľa ľudí a potrebovali sme odľahčiť. Poď, vymyslel som hru Štosne. Štosne sa hrali s vtáčimi lepkami. Celý priebeh hry bol asi taký, že to bolo takto. Ten, kto prehral, musel zatreskočiť cez pol. Samozrejme, že ja som stále vyhral, keďže som to vymyslel. Ale ľudia boli verní, takže niektorí aj dobrovoľne skákali. Jimmy, predveď to. No ale teraz už to nehráme. Hráme novú hru. Cesta piráta. O mnoho zaujímavejšie. Ho, ho! Vyťahnite ma! Ja som tu stále dole. Je tu obrovský žralok.